Čaute motorajdáci, pozdravujem vás spred veľmi dobre známej predajne Styx vo Vrábloch, kde sme prišli dnes, aby sme natočili niekoľko videí o produktových novinkách, ktoré táto firma pripravila pre svojich zákazníkov. Máme tu dnes jednu veľmi horúcu vec a to je značka prilieb, ktorá len pred dvomi dňami vlastne prišla prvá zásielka do Styxu. Postupne sa tieto prilby teda rozšíria do rôznych predajní na Slovensku, vrátane predajní Styxu. My sme vo Vrábloch, pretože tu nám majú momentálne najväčší výber samozrejme tejto značky. Ide o značku Premier, sú to talianske prilby. História tejto firmy je veľmi bohatá, je to viac menej prémiový výrobca. Prvá prilba niekedy v roku 1956, zaujímavosťou je, že začali s prilbami pre skateboarding, ale veľmi rýchlo sa presunuli aj do motošportu. Už v tých začiatkoch si ich začalo vyberať veľa známych jazdcov rôznych motošportových kategórií a tieto prilby sa rozšírili a získali si veľmi dobrú povesť. Možno u nás nie sú až také rozšírené alebo známe, ale firma Styx sa chystá to teraz zmeniť. Táto firma má v ponuke obrovský katalóg, má vlastne prilby úplne každého typu, každého zamerania od vintage kolekcie až po najmodernejšie rejsové karbonové kúsky. Môžeme si to tak prelistovať, tu nám máme nejaký pohľad do histórie a keď začneme, tak uvidíte, že viac menej od rejsovej full karbonovej prilby vám takto aspoň prebehnem tým katalógom, aby ste mali takú hrubú predstavu. Samozrejme turistické prilby, prilby so štítmi, prilby klasicky na adventure motorky so štítmi, skútrové, jetky. A teraz sa už postupne dostávame aj do toho, nechybajú ani crossové a tu už začína vintage kolekcia, ktorá je naozaj hrubá a je tam množstvo modelov vrátane takýchto karbonových kúskov, ktoré sú vyslovene, že cielené na aktuálne veľmi populárne motorky typu Scrambler, Cafe Racer a podobne. Vintage, crossová prilba si môžete pozrieť až po takéto úplne jednoduché otvorené kúsky. Tak začneme dvomi prilbami z kolekcie Vintage. Najprv touto s názvom Vintage Star. Tomu názvu zodpovedá aj ten dizajn, je vo viacerých farebných prevedeniach. Je to takáto úplne základná minimalistická prilba. Vlastne súčasťou je takýto štít, ktorý je mierne zatmavený, ale v podstate je to normálny denný štít, s ktorým sa jazdí. Prilba má veľmi kvalitné prevedenie, je tu použitá aj koža, čo do toho vintage štýlu pasuje. Tu je vlastne Vintage Collection. V tomto prípade je zapínanie klasické na ten zubkový zapínací systém a totálne jednoduchá prilba. Keď vás zaujíma aj cenovka, tak takáto základná prilba 250 eur bez pár centov. Ďalším zaujímavým dizajnovým kúskom je táto prilba, ktorá sa volá Trophy. Je to totálne retro strihnutá prilba s plexištítom, ktorý sa zapína na takéto cvoky. Úplne priamo strihnutá pre tie motorky, ako som spomínal, Scrambler alebo Cafe Racer, ktoré čoraz naberajú na väčšej a väčšej popularite, takže je super, že si môžete aj takúto prilbu vybrať. Ako ste videli v tom katalógu, niečo podobné majú potom aj v karbonovom prevedení. Cena tejto prilby 350 eur bez nejakých drobných. Ten vintage segment je firmou alebo značkou Premier pokrytý naozaj veľmi, veľmi detailne a myslím, že každý, kto má záujem o takúto prilbu, by si tam niečo pre seba vybral. Samozrejme, jednou z najrozšírenejších typov motoriek a segmentov, ktorý je veľmi populárny, sú cestovné enduro a adventure, takže Premier nemôže chýbať ani tu. Dnes dosť populárna je teda prilba v takomto endurovom štýle, že má takýto štít. Máme tu samozrejme výzor a súčasťou prilby je aj veľmi požadovaná slnečná clona a čo je v tejto kategórii dosť dôležité a takisto žiadané je, že táto prilba je zároveň vyklapačka. Takže kombinácia tej klasickej vyklapačky aj s tým endurovým šiltom. Čiže je to aj dizajnovo šmrcnuté do toho endura a zároveň relatívne teda pohodlné na to využívanie. Vrátane teda clony a vrátane štítu. Takisto vypracovanie je veľmi pekné, kvalitné materiály, už na dotyk, nechýba bradový deflektor a aj v tejto prilbe, ktorá je turisticky zameraná, máme tento typ zapínania zubkový. Čo je fajn, že nie je to len o samotnej prilbe, ale súčasťou balenia v štandarde nájdete pinlock, takže perfektná vec. Samozrejme, vieme všetci, čo to je.
do hmly. A ďalšou zaujímavosťou je, že súčasťou sú aj takéto podložky, ktorými si viete prilbu, keď prispôsobiť priamo na vašu hlavu, na vašu tvár. Ak by niekde v niektorej časti vás tlačilo a v inej by ten materiál chýbal, tak sa to dá veľmi dobre prispôsobiť. Alebo do budúcnosti, ak by sa tá prilba trošku vybehala a zmekčila, tak máte vlastne už v balení priamo túto sadu, s ktorou si viete tú prilbu obnoviť a prispôsobiť znovu, aby veľmi tesne držala. Takže toto je inak štandard pri mnohých modeloch, že je tam aj pinlock, aj takáto sada. Tá prilba má rovnakú prípravu na okuliare, čo som zabudol spomenúť. Cena tejto prilby je 369 eur, zasa bez nejakých drobných, takže takisto si myslím, že veľmi, veľmi zaujímavá cenovka. No a presunieme sa do hypersport a supersport segmentu, kde máme takýto krásny kúsok. Je to celokarbonová, krásne ručne robená prilba, ktorá sa volá Hypercarbon. Je to prilba, povedzme, že okruhová. Nenájdete tu slnečnú clonu, je tu systém plexi, ktorý má poistku proti otvoreniu, čo je na okruhu dôležité. Zaujímavosťou je, alebo veľmi pekne je spracované aj to, že na výmenu plexi nepotrebujete žiadne náradie, stačí odistiť a plexi sa dá vymeniť. Ešte spomeniem systém, keď si všimnete tieto dve pružinky. Je to vlastne systém, ktorý pritláča to plexi, keď sa zavrie, tak ho pritiahne smerom dovnútra, aby dobre doľahlo na tie tesniace gumičky. Toto vlastne sa netýka len tejto prilby, ale má to aj tá turistická prilba a ďalšie modely, takže toto je taký ich spôsob uchytávania tých prilieb. Táto prilba samozrejme má zapínanie dvojitými double deck kružkami. Môžeme si všimnúť, že tu má dokonca prípravu na reproduktory a dá sa do tej prilby dať aj nejaký komunikátor, čo pri karbonových prilbách nie je úplne že bežné a možno v prípade okruhého použitia to pre niekoho ani nie je také dôležité, ale je to taká zaujímavosť. Veľmi krásne spracovaná prilba. Prejdeme aj k jej ďalšej výbave v prípade tejto prilby, dokonca tmavé plexy hneď v balení. Perfektná vec, pretože vieme, že u iných značiek sa dopláca práve pri tých drahších karbonových prilbách aj desiatky eur, 50 a viac. Samozrejme pinlock, ktorý pasuje do toho bieleho plexi. A znova tá sada týchto podložiek, týchto penových vyplní, ktorými si viete tú prilbu či už obnoviť, alebo prispôsobiť pre svoje potreby. Ak by vás zaujímalo, vieme, že karbonové prilby vedia cenovo byť riadne uletené, tak takýto kúsok s touto celou výbavou má cenovku 500 eur bez pár centov, čo si ja osobne myslím, že je celkom lákavé a zaujímavé. No a máme tu ešte jeden model, ktorý sa volá Devil. Je to takisto cestná prilba, ale už viacej zameraná na cestu, povedzme, že menej na okruh. Má tu veľmi žiadanú vlastne slnečnú clonu, kto sa bez toho nezaobíde. Táto prilba, aj keď je lakovaná, je takisto celokarbonová ako tamto, akurát ten karbon je vlastne schovaný pod týmto lakovaním. Tých farebných prevedení je množstvo. Má tu všetky tie vychytávky, ktoré som spomínal. Rovnako tam nájdete tie podložky na vypodloženie. Čo sa týka bezpečnosti, máte tu tieto emergency vlastne uchytky, ktorými sa dá v prípade potreby vytiahnuť tie licné časti, čo v prípade nehody záchranári vedia vytiahnuť a veľmi jednoducho potom dať prilbu dole z hlavy jazdca, znova príprava na okuliare a takéto vychytávky. Táto prilba, turisticky cestnejšie zameraná, vlastne má cenovku, to si môžete všimnúť aj sami, 380 eur bez pár centov. Takže takisto si myslím, že to je cenovo nie teda nejako uletené na to, že sa bavíme o značke s dlhou históriou a s kvalitnou výrobou a s kvalitnými prevedeniami. Toľko teda od nás, čo sa týka tohto videa a predstavenia novej značky Premier. Ako som spomínal, je to horúca novinka, len pred dvomi dňami vlastne prišla zásoba prvých 600 prilieb, ktoré sa postupne rozošľú po dealeroch po celom Slovensku a ďalšie prilby sú naobjednávané. Ak by ste sa chceli pozrieť na tieto prilby, určite najlepší výber nájdete tuto vo Vrábloch zatiaľ, pretože tu má z tých centrálu a tu tých prilieb bude na sklade najväčší počet, aj čo sa týka farebných prevedení, veľkosti a podobne. Ale samozrejme si myslím, že keď si niečo vyberiete, nie je to problém aj objednať a zaslať do ktorejkoľvek z ich predajní po celom Slovensku. Toľko teda odo mňa, čo sa týka novej značky Premier. Ako vždy ďakujem firme Stig, že nás sem zavolali a že sme vám mohli takúto chuťovečku predstaviť a formou videa teda ukázať. No a ako vždycky ďakujem aj vám, že sledujete naše videá a web Motorrad.sk a vidíme sa
pri ďalších videách. Čaute!